Francúzsky prezident Macron a britský premiér Starmer chcú poslať na Ukrajinu vojenské kontingenty ako odstrašujúci príklad pre Rusko. Toto už naozaj niekomu načisto hrabe. Ako vôbec môže príčetný politik vypustiť z úst taký nezodpovedný nezmysel? Británia by nás teoreticky nemusela zaujímať, nie je totiž členom Európskej únie, lenže je členským štátom NATO, rovnako ako Francúzsko. A Rusko jasne povedalo, že prítomnosť akýchkoľvek, hodzaj mierových jednotiek krajín NATO na území Ukrajiny bude považovať za zásah do vojnového konfliktu s hrozbou 3. svetovej vojny. Tak o čom to tí dvaja vojnychtiví blázni točia? Kam to chcú nasmerovať? A kto im dal na to mandát? Minimálne Francúzsku, aby zatiahlo celú Európu do šialenstva. Kde je už aspoň tá štipka sebareflexie posadnutých a od reality otrhnutých eurohujerov, posadnutých pocitom vlastnej výnimočnosti? Takto hlúpo si dobíjať úctu a stratený rešpekt, takto ešte svet nevidel. Takíto sebastrední, ani nie priemerní vojnoví husári si miesto pri rokovacom stole nezaslúžia. Veľký stôl je iba pre veľkých chlapov, nie pre zakomplexovaných a politickou slepotou trpiacich diletantov.